zahrať. Prenúdame to zapájane, ešte počkáme na svojú stranu. Čo rýchlejšie, nie, pomalšie, 18.36, 18.06 na tých malých drobcov, celkom dobrečašie povieš. Určite áno, ešte trošička potrenovať zo streky a bude to. Je to asi zlepšenie, sa nevidí oproti prvému pokusu, koľko to bolo? No bars asi, no bars. Nie. Gabika kývala, že no bars. 18.36 bol prvý.